Takže najskôr by som sa opýtal priebehu dnešného zápasu, ako by si ho zhodnotil? Priebehu dnešný zápas sme zvládli dobre, lebo sme vyhrali 1-2, ale do 30. minúty sme hrali veľmi zle, super nás zatlačil, mal dosť šanci, streľali, ešte že sme to tam nedostali. Ale potom som im vyčistil žalúdky trochu cez polčas, tak druhý polčas sme ovládli hru. Úplne si myslím, mohli sme pridať ešte ďalšie 2-3 góly a zaslúžene sme vyťazili dnešný zápas. Čo bola tá hlavná zmena? Čo sa zmenilo v tom druhom polčase hlavne? V druhom polčase chalani si myslím, že trochu začali viac behať, lepšie kombinovali, začali sme strieľať, ohrozovať bránu a to bola... A prečili sme toho supera po všetkých stránkach a jednoznačne sme vyťazili. Teraz poďme z tvojho pohľadu ako trénera zhodnotiť túto sezónu, takže aký tím si našiel tu? Táto sezóna chcem ju zhodnotiť si myslím, že kladne, lebo jeseň sme zvládli veľmi dobre, skončili sme na prvom mieste. Teraz, keď dobre hovorím, tak o 6 bodov sme viedli tabuľku. Takže nebola zvládnutá dobrá zimná príprava, chalan sa nechcelo moc trénovať a ja vidím najväčší problém v tom, že nemali sme natrénované a mali sme úzky káder, na čo sme doplatili v týchto zápasoch na jar, kde sme nezvládli zo 4-5 zápasov a to bolo vlastne kľúčové pre náš postup alebo nepostup. Takže... Prakticky tá kostra týmu ostáva teraz pokope po tejto sezóne, takže budete pomýšľať na postup určite aj v ďalšej sezóne? V ďalšej sezóne určite na 100%. Budeme pomýšľať na postup a všetci zostávajú chalani, tí, čo dneska hrali. A chceme doplniť ešte 2-3 hráčov do ofenzívy a si myslím, že takouto systematickou prácu, ako robíme, mali by sme postúpiť do 3. ligy budúci ročník. Zapracovali ste do týmu už teraz pol sezónu aj nejakých žiakov, takže ako by si zhodnotil možno ich výkon? No, v dnešnom zápase hrali traja žiaci, 2000 ročník a si myslím, že veľmi dobre. Nový Dano v útoku veľmi dobre sa chytil, jednoducho hral a Aďo Vereš a Baraník veľmi dobre už vlastne celú jar odohrali a už sú stabilnými hráčmi 11. Dobre, ďakujem. Dobre.